Dobri dženje vam prajem, važani djevaci. Nemohol som inak len práve takto začať túto 517. družbu s vami. Paničky sú symbolom jarianového života a jedinečným zvykom v starej Pazove, tak verím, že sa všetci na nich tešíte a nedočkavo očakávate, ak náhodou už neboli u vás. A ak nás premiérne sledujete, tak môžete ešte stále zavítať aj do spolkových miestností, kde toho času prebieha veľkonočný bazar. To, čo je ešte aktuálne v týchto dňoch, aktuálny je zápis detí do prvého ročníka základnej školy, tak sme sa v Šmelíkovej boli dozvedieť, dokedy a ako to bude prebiehať. Dozviete sa aj, ako bolo pazovským ženám na výletie v Trebini a v Dubrovniku a ako si môžete ozdobiť veľkonočné vajíčka. V náboženskej časti si vypočujete kázeň dôstojného biskupa Jaroslava Javorníka. a uvodom toliko od nješnoj i napolnji relacije. Vysielanie sme začali s deťmi a tak aj pokračujeme, ale o deťoch na trochu iný spôsob. Ide totiž o to, že 3. apríla sa začína zápis prvákov do základných škôl. O tom, ako ten bude prebiehať, čo je všetko potrebné a aké sú záväzky či povinnosti rodičov, o tom sme sa porozprávali s psychologičkou v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka v starej Pazove. Zapis žijakov do prve ročníka v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sa uskutoční v termíne od 3. apríla do 31. mája a v ten istý deň aj psychológ otestuje žijaka. Jeden zo spôsobov je nájsť termín cez e-upravu. Škola označila termíny, v ktorých sa budu konať aj testovania aj zápis. Aj rodičia si môžu zvoliť, kedy chcú, znamená prísť do školy, zapísať dieťa. znamena pridu do školi s dječećom, nje musi nič histać dječa, ako je doteraš bolo dječja ja testujem, Zaten za ten čas oni zapisuju dječe do prve i tredi. Drugi sposob, e, keďže doteraz mame skuseno, že malo rodičovi uživalo, tuto možnost objednavanja elektroces e upravu Znamená druhá možnosť je, že prídu, navolajú školu, objednajú si termín, e, ďalej môžu prísť do školy a taktiež, e, keďže my máme prihlášky už žiakov, ktorí majú záujem o našu školu. My tie deti budeme volať a im budeme objednávať e, termíny. Znamená, tu je to viacej tých možností. Môžu cez e-úpravu, môžu prísť do školy, aby sme im tu objednali termín, môže e, telefonicky, môže naša e, tajomníčka im navolať aj dohodnúť termín. Je lepšie naplánovať si termíny zápisu po termíne, ktorý je naplánovaný na systematické vyšetrenie v Dome zdravia. Pri zápise do školy rodičia neprinášajú žiadny doklad v papierovej podobe, lebo sa všetky údaje získavajú elektronicky. Do prvej triedy sa prihlasujú deti narodené od 1. marca 2016 do 28. februára 2017. Mimoriadne sa môžu prihlásiť aj deti narodené do 31. augusta 2017, a rodičia sa nemusia obávať testovania ich predškolákov. Rodičia myslím, že ten zápis vnímajú, zvlášť to testovanie, vnímajú ako e, nejakú previerku nich samých. Znamená, ako keby kebyže testujem rodičov, e, čo e, urobili s tými deťmi do tak niektorí majú strach, obavy z toho, hoci vôbec nemusia mať, že deti to veľmi ľahko zvládnu, aj máme zaujímavý test, ktorý používame, znamená, im sa to veľmi páči, aj oni to vôbec necíčia, že je to test vlastne, oni sa hrajú tu. Aj začíname na veky s kresbou, lebo väčšina detí chce kresliť. E, otázky sú také, ktoré oni vedia odpovedať. Takže myslím, že pre deti to nie je toľko stres, koľko pre rodičov. Aj stáva sa, že rodičia ten svoj stres, tú napätosť prenesú na dieťa, takže na niekedy musíme rodiča trošku zmierniť a dieťa. e djeci su zvedave, čo budu urobići. Podla udayom zo zahtjevku drugog pol roka u povroka, v spolupraci s predškolskom ustanovom iz njov škole budu aj v nasljedovnom školskom roku dve trijedi prvakov, jedna v slovenskom a druga v srpskom vijučovaccom jeziku. Zápis prváčikov je aktuálna téma v týchto dňoch a vzdelávanie dvojjazyčných detí je téma, ktorej sa často venujeme v rámci programu Rádio Televízie Stará Pazova, ale je to aj téma, ktorej sa venuje profesorka doktorka Ruženka Šimoniová Černáková, pôsobiaca na Pedagogickej fakulte v Sombore. Dobrý deň, vítej v našom deň. štúdiu. Ďakujem. To, čo je v záujme tvojho výskumu vedeckého a čím sa zaoberáš, je vlastne práve to. To, čo som aj povedala, teda bilingválne prostredia, bilingválne deti, vzdelávanie e, z, práve v takýchto prostrediach. E, pred nami je zápis, ten sa začína 3. apríla a najmä v takýchto prostrediach, ako je stará pazová, rodičia často uvažujú, či si dieťa zapísať do slovenskej školy alebo nie. Mohli by sme povedať, ktoré sú to prednosti vzdelávania v materinskom jazyku. Keď pozorujeme problém vzdelávania v materinskom jazyku, ktorý je menšinovej situácii, ako čo je naša Slovenčina, tu na v Srbsku, môžeme to pozorovať z dvoch aspektov. Jeden je individuálny aspekt, teda je to úroveň dieťaťa a úroveň e, rodiny a druhý je spoločenský aspekt, teda je to aspekt slovenskej národnostnej menšiny ako celku. E, z toho individuálneho aspektu je v každom prípade najlepšie dieťa zapísať do školy s vyučovacím jazykom, ktorý je jeho materinský. Alebo ak dieťa pochádza z, zo zmiešaného manželstva, kde sa paralelne hovorí aj väčšinový, aj menšinový jazyk, tak aj, aj tak by som odporúčala, teda nie len ja ale aj všetky výskumy, ktoré sa aj u nás, aj vo svete robia na túto tému, že aby sa dieťa, ak má možnosť, zapísalo do tej školy, ktorá umožní vývin toho jazyka, ktorý je v menšinovej situácii, v našom prípade je to teda slovenský jazyk prečo je, to, je tomu tak, je stvuje viac dôvodov, viac faktorov. Možno by som najprv začala s tým, že my máme také dve jazykové kompetencie. Jedna je komunikatívna jazyková kompetencia a druhá je kognitívna jazyková kompetencia. Komunikatívna jazyková kompetencia nám umožňuje komunikovať v nejakom jazyku a kognitívna je tá, ktorá ktorá nám umožňuje používať jazyk ako prostriedok myslenia, rozmýšľania, riešovania abstraktných problémov. Dieťa, ktorému je materinský jazyk, slovenský alebo hoci ktorý iný, teda je najlepšie, aby do akademického sveta, do sveta vzdelávania vošlo v jazyku, ktorým najlepšie ovláda, teda to je ten materinský jazyk, ktorým ono hovorí aj doma. Teda aby bolo čím menej, aby sa čím menej alebo vo menšej frekvencii menil ten jazykový kód. Teda, aby nebolo v rodine, hovoríme jedným jazykom a v škole sme potom nútení zameniť ten jazykový kód a uh, rozprávať nejakým iným jazykom. Um, keď, ide, keď ide z aspektu týchto dvoch kompetencií, tak táto komunikatívna kompetencia ona sa veľmi rýchlo vyvíja ale to je naozaj len ako prostriedok pre komunikáciu, keď máme podporu nejakých situačných elementov, ako napríklad ocitneme sa niekde v cudzom štáte a neovládame celkom dobre ten jazyk, ale sa vieme na základe situačných elementov dohodnúť. A tá kognitívna kompetencia vlastne ona nám umožňuje, aby sme jazyk používali na riešovanie problémov, na rozmýšľanie a vlastne na učenie. Teda ak by sme dieťa potom dali do situácie, že musí nejaké akademické, teda vedomosti, schopnosti, zručnosti získávať nejakom cudzom jazyku, ktorý neovláda, ktorý neovláda, tak v štarte je ako v štarte ide z, z nižšej pozície, vzhľadom na deti, ktorým je ten jazyk materinský. To dieťa je prakticky naučené rozmýšľať v tom jazyku. V tom jazyku, jazyku presne, presne. A my mu potom, my ho nutíme vlastne, aby napríklad si ak má dané nejaké problémy alebo učivo, teda problémy to sú úlohy v tom zmysle, že školské úlohy alebo učivo dané v nejakom inom jazyku, najprv sa musí vynajsť v tom inom jazyku, často si to deti potom prekladajú do, do, do jazyka, ktorým viac hovoria a len potom produkujú odpovede najprv v svojom prvom jazyku a len potom v tom druhom jazyku, teda čo je namáhavé, čo odoberá energiu aj vlastne odoberá aj čas. Um, ďalší faktor, ktorým, ktorý nám hovorí v prospech vzdelávania v materinskom jazyku je, že poznať dva jazyky je veľmi prospešné z hľadiska všeobecného kognitívneho vývinu, teda že deti, ktoré ovládajú dva jazyky, tri jazyky, majú určité si prednosti, keď ide o všeobecný intelektuálny vývin. Vlastne, že poznanie dvoch jazykových kódov im dáva nejaké kognitívne prednosti, napríklad keď sú, keď sú deti povedzme ešte preškolskom veku, tak rýchlejšie sa oslobodia, tzv. nominálneho realizmu v zmysle, že neviažu si meno, meno nejakého predmetu za ten predmet, ale vedia, že že jeden predmet sa môže, alebo osoba, alebo vec, alebo zviera sa môžu volať na dva rozličné spôsoby a na ten spôsob sa vlastne posúvajú v tom, v tom nominálnom realizme. Myslenie sa im stáva flexibilnejšie, pretože vedia vlastne, že je viac spôsobov, ako sa niečo môže povedať, je viac spôsobov, ako môžeme opísať svet, svet okolo seba, lebo jazyk nie je len prostriedok komunikácie, jazyk je vlastne prostriedok, ktorým my opisujeme alebo kódujeme svet vokol seba. Ďalej, jazyk je aj nositeľ kultúry a je to súčasť našej identity. Teda, keď by sme dieťaťu nechali jeho materinský jazyk pred školou a že ho v škole nebude používať, tak vlastne na ten spôsob nechávame aj jeho kultúru pred školskými dverami, nechávame aj súčasť jeho identity Svojho, svojho vlastného ja nechávame pred školou, čo samozrejme e, vôbec neprospieva e, zdravému vývinu e, detí z toho psychologického aspektu. Verím, že je, ľakšie ľakšie je poradiť, keď by niekto si pýtal radu od odborníkov, kde sú absolútne či, kde sú čisté slovenské rodiny, a kde sú zmiešané manželstvá. Čo tu hovoria vaše výskumy a prax? A je... um, keď sú zmiešané manželstvá, tak uh výskumy e, hovoria, že je najlepšie, aby dieťa sa s každým rodičom rozprávalo v jeho jazyku. Teda, aby jeden rodič e, hovoril, e, každý rodič komunikoval s dieťaťom vo svojom materinskom jazyku. Teda, aby sa dieťa paralelne od začiatku učilo aj, dajme tomu, v našej situácii aj slovenský jazyk, aj srbský jazyk. E, pretože deti to sú akože veľmi sú zaujímaví, mne sa oni často podobajú na takých malých komparatívnych lingvistov a je to veľmi, veľmi obdivujúce, ako si deti len na základe audio inputu, znamená len na základe toho, čo počujú, postupne vedia vytvoriť gramatické pravidlá aj vo svojom materinskom jazyku, aj v druhom jazyku a takto by deti vlastne mali dva materinské jazyky, kde by postupne prišli po úroveň nech tak povieme, pôvodných hovorcov toho jazyku. Znamená, že by mali vlastne dva materinské jazyky. Je to prospešné aj pre dieťa, ale podľa mňa je to prospešné aj pre každého z rodiča, že by sa nikto necítil menej ceny, že jeho jazyk, jeho kultúra, aj tiež súčasť jeho identity je v tej domácnosti, v tej rodine, je akoby menej cená. V tých prípadoch aj stáva sa to, že niekedy e, povedia, že ak to bude robiť s ním domácu úlohu, ak je matka Srbka a nehovorí po slovensky, alebo opačne, e, možno si túto v ťažké chvíľe rozhodnúť e, rodičom sa, kam zapísať dieťa. To je jedna, jed, jedna z, ako je to dilema a som sa stretla, zvlášť teraz, keď robíme také výskumy o zmiešaných manželstvách, že je to jeden z faktorov, ktorý vlastne aj určuje, že do, do ktorej školy pôjde, teda s ktorým vyučovacím jazykom. Ale by bolo najlepšie, aby sa naozaj vzdelávalo v tom jazyku, ktorý má menej, menej možností sa vyvíjať, ako čo sú menšinové, menšinové jazyky. A zase srbský a slovenský nie sú až tak veľmi rozdielne. S touto dilemou sa viac stretávajú v zmiešaných manželstvách maďarsko-srbských, kde sú tie jazyky veľmi štruktúralne aj geneticky e, rozličné, tak u nich je to taký, taký väčší problém. A ešte som, na začiatku som povedala, teda, že ešte vzdelávanie v materinskom jazyku môžeme pozorovať aj z toho spoločenského aspektu, teda z aspektu menšiny ako jedného celku a to len zkrátka, teda že vzdelávanie v materinskom jazyku, ktorý je menšinovej situácie, je najlepšia brána proti asimilácii. Teda je to prvé aj základné, ktoré musíme mať, ktoré si musíme uctievať aj ktoré musíme využívať to právo, ktoré máme lebo máme právo sa vzdelávať v materinskom jazyku ale právo je nie právo, ak sa nevyužije tak by bolo dobre, aby sme si to právo využívali lebo všetko ostatné, aj kultúra, aj informovanie by nemohlo jestvovať, ak by nebolo vzdelávanie v materinskom jazyku Veľa sa teraz rozpráva, že ako, aby sme podporovali vývoj národnostnej identity a národnostná identita. Takže vlastne najlepší spôsob, ako tú národnostnú identitu a vedomie o tom, že preca, patríme do slovenskej národnostnej menšiny, je vyvíjať cez vzdelávanie. Teda keby sme nemali školu, tak by sme nemali ani kultúru, ani umenie, ani literatúru, ani informovanie, je to téma naozaj základ. Ešte jedna dilema, s ktorou sa rodičia e, stretávajú, e, keď ide o zápis detí, v prvom rade teda v základnej škole je, možno by bolo lepšie, aby, som, aby sme dieťa hneď zapísali do školy s so väčšinovým, s so srbským vyučovacím jazykom, bude mu ľahšie v strednej škole. Práve to som sa ich chcela opýtať. Áno, to, to často rodičia na ten spôsob e, uvažujú. E, ja som robila jeden výskum, ktorý bol presne usmernený na to, že ako zmena vyučovacieho jazyka zo slovenského na srbský, teda slovenská zakončená základná škola v slovenčine a potom stredná škola v srbskom jazyku. Takže áno, definitívne prichádza, teda keď hľadíme na veľké čísla, prichádza do pádu v školskom úspechu, ale ten pád nie je zapríčinený zmenou vyučovacieho jazyka. S tým, že povedzme v maďarskej vzorke, lebo som mala aj maďarskú vzorku ako experimentálnu, aj srbskú vzorku ako kontrolnú, tak maďarskej vzorke prišlo do pádu tiež, v školskom úspechu, to bol pozorovaný prvý ročník v strednej škole, ale tam bol aj faktor jazyka. U nás ten faktor nebol. Teda prvý, prvý pol rok je ťažký, to sa musí uznať, to aj samé deti povedali, že majú problém. Zvlášť majú problém v tých predmetoch, ktoré sa začali po slovensky učiť na základnej škole. Matematika, fyzika, diejepis... zeme, pisac, matematika, a fizika, lebo uh, si vivil terminologiju, uh, aparaturu, uh, teda v slovenskom jazyku a potom na to bolo ťažko prejsť, prispôsobiť sa v srbskom jazyku. Najmä teda terminológia ide o to, že sa nepoužíva používa v bežnom hovore. Áno. Keď ide o tieto predmety. tak. Inak je tak. napríklad s dejinami alebo v literatúrou. Tak, a túto termíny sú predsa e, charakteristické pre daný predmet, pre danú vedu, tak s tým definitívne mali problém. A s predmetami, teda odbornými predmetami, s ktorými e, sa prvýkrát stretli na strednej škole, problém nemali, znamená, kde sa začali hneď od začiatku všetko učiť v srbskom jazyku. Ale tá adaptácia trvá taký prvý pol rok istotne, možno aj prvú, prvý ročník a potom všetko to nejako príde na svoje miesto. Hovorím preto, že tie jazyky nie sú také, také rozličné. Že všetko sa to jednoducho sa dá zvládnuť aj že jazykový faktor nie je primárny v tom, že príde k pádu školskom úspechu v strednej škole. Lebo vlastne deti menia často aj miesto, kde idú do školy, teda menia prostredie, škola je nová, noví sú profesori, noví spolužiaci, celkové to okruženie je vlastne, celkové to prostredie je nové, takže aj predmety sú iné, tak vlastne to je naj to je primárne, prečo vlastne ten úspech v strednej škole klesne. Ale po, Ma... tom, po, po tom prvom ročníku už vlastne všetko ide ľahšie. Práve viem, že boli prípady, kde deti, ktoré ukončili základnú školu hrdinu Janka Čmelíka, teda 8-ročné školenie v slovenskom jazyku, pokračovali školenie na strednej v Starej fazove, kde vyučovanie prebieha po srbsky, že boli až aj žiakmi generácie, čo znamená, že Dá sa to všetko zdolať. Áno, áno, a ja si tak myslím, a e, podľa mňa e, rodičia, e, ak môžu, teda to je moja rada, aby, e, aby sa neobávali, ako to bude, o 8 rokov, keď pojdu do e, strednej školy so srbským vyučovacím srbským so vyučovacím e, jazykom, teda aby nemali v tom zmysle obavy, zvlášť preto, že Srbčina ako záväzný predmet jestvuje na našich základných školách a že vlastne škola je povinná, aby e, tú Srbčinu deti naučila, aby, tu, aby tú Srbčinu deti vedeli na takej úrovni, aby bez problémov mohli buď to pokračovať v školení v srbskom jazyku, alebo aby sa mohli zaoberať už nejakou profesiou aj vôbec vynachádzať sa v tomto štáte, kde áno, srbčina je štátny jazyk, aj bez štátneho jazyku my nemôžeme fungovať. Um, tu by som ešte naozaj veľmi zdôraznila aj dôležitosť kvalitného vyučovania srbského jazyka. Podľa mňa to sú ako dve strany tej, tej, rovn, tej mince. Z jednej strany vzdelávanie materinskom jazyku a z druhej strany kvalitné vyučovanie srpčiny. Ale naozaj kvalitné vyučovanie srbčiny, lebo vlastne keď budeme vidieť, že tú srbčinu deti naozaj zvládnu počas a majú ju ako záväzný predmet, tak potom aj tie obavy u rodičov začnú byť menšie a menšie. Pred niekoľkými rokmi, ak sa nemýlim, sa robila taká veľká reforma vyučovacích plánov srbčiny ako nematerinského jazyka, kde vlastne je vyučovanie prispôsobené každému z týchto menšinových jazykov. Prispôsobené sú úrovne, čo sa žiada od detí, aby nebolo povedzme pre deti s maďarským materinským jazykom, aby im nebolo príliš náročné a aby zase bolo podúroveň u detí, so slovenským jazykom, materinským alebo s rusinským. Teda urobili sa tu také akože, um, rozdiely medzi jazykmi, ktoré sú viac alebo menej podobné srbskému jazyku, čo myslím, že je veľmi dobré. V, um, v tom projekte boli zapojení aj kolegovia z katedry srbského jazyka ako, ako druhého jazyka, ktorú máme na našej filozofickej fakulte v novom sade, takže myslím, že časom tie výsledky teraz z toho reformovaného programu sa ukážu. A ja to stále zdôrazňujem dôležitosť vlastne kvalitného vzdelávania, teda učenia srbského jazyka ako predmetu. Vás ako odborníkov, ale aj médiá vlastne všetkých ostatných je úlohou iba to možno poukázať rodičom na všetko toto. Rodičia samozrejme sú tí, ktorí rozhodujú a mňa naozaj bude tešiť, ak sme naozaj vysvetlili a poradili rodičom, rodičom, ktorí si teraz zapisujú deti do prvého ročníka, že donesú to správne rozhodnutie. Áno, vždy to, čo je v najlepšom záujme dieťaťa aj ich ako rodiny a myslím, že nejaké moje sugestie a rady boli viac ako jasné. Veľmi pekne ďakujem za hošťovanie v relácii. Keď ide o bilingvizmus, keď ide o bilingválne prostredie a vyučovanie, je to naozaj veľmi široká oblasť ako záujem tvojho výskumu. Keď budú nejaké nové, viem, že sa teraz skúmajú zmiešané manželstva, bude príležitosť, aby ja sme aj o tých hovorili. Verím, že budú výsledky tiež zaujímavé a poučujúce. Ďakujem pekne aj Šiloma, že som bola hostka v televízii Stará Pazova. Teda bola to moja dnešná hostka, Ruženka Šimonievá Černáková, profesorka, doktorka psychológie, ktorá sa zaujíma najviac práve vo svojich vedeckých výskumoch o bilingvizmus a skúma bilingválne prostredie. Združenie Pazovských žien má vo svojom programe nielen mnoho aktivít v domácom prostredí, ale realizujú sa aj mimo staropazovskej obce a vo svojom pláne majú stanovené aj výlety edukačného charakteru. Jeden taký je za nimi a ochotne sa podelili s nami o skúsenosti. Združenie pazovských žien má vo svojom programe nielen mnoho aktivít v domácom prostredí, ale realizujú sa aj mimo staropazovskej obce a vo svojom pláne majú stanovené aj výlety edukačného charakteru. Skupina žien z tohto združenia v dňoch 24. až 26. marca absolvovala výlet do Trebine a Dubrovnika. Pani profesorka Balažová sa zmienila o tom, že bolo by dobre, keď sme si zaplanovali to Trebinje. Že tu je staré mesto, aby sme pozreli, a jestu tak dosť toho čo pozrieť, takže sme sa potom všetky rozhodli, aj takže sme si to prebrali, aby sme odišli do toho Trebinja. Ponevaž tu robí tá agencia, oni majú aj také uh, výlety, ktoré sú mimo tohto nášho zahlaseného, tak sme potom sa rozhodli, že pôjdeme aj zajtra deň, ako toho 20. lebo sme odcestovali 24. znamená, tam sme pobudli v Trebinji ten deň. Po obede sme sa umiestnili do hotelu, aj potom sme mali také voľne obchádzku, aj... A zajtra deň, potom nedeľu ráno, po raňajkách sme sa vydali o 9. hodine do Dubrovníku. To bol ten ako fakultatívny výlet tu nás už dočkal a mali sme veľmi dobrého vodiča, ktorý nám všetko vyprával, ma tak obsiahle do každej ničky, čo Takže potom nám povedal, že tu nás už čaká moja kolegyňa a ona si potom preberie moju úlohu. Aj ona taká bola veľmi prívečivá, aj nám všetko povyprávala o Dubrovniku, o znamenitostiach, ktoré sa na, boli sme v starom meste, znamená. Takže môžem vám povedať, že ten deň nám tak prešiel ako jedna hodina. Veľmi nám bolo krásne. Na výlet odcestovalo 14 členiek Združenia pazovských žien, ale aj ďalšie staropazovčanky a ženy z Indie, starých Bánoviec a Belehradu. Niektoré z nich neboli v Trebini poprvýkrát. Ja som viac raz chodila do Trebinia s divadelnou odbočkou, kde sme vystupovali, kde sme aj zvýčazniceli boli, boli kedy v Benkovom predstavení, posle toho druhý boli 30-steli, naši boli len také menšie ceny dostávali naše deti. A som sa spamätala teraz na tie časy, aj som obišla tie kraje, aj kultúrny center, kde sme boli akedy hosťovali, kde sme boli ubytovaní, aj pekné spomienky, nosím z toho trebíňa, poviem, že sme mali včera pekný čas. Aj dobre sme sa previedli, pekne sme si prečli naše staré chodníčky. Aj to by bolo to. Popri kamarátení a oddychu zažili pazovčanky krásne chvíle, obišli pamätihodnosti a viaceré kultúrne lokality, videli múzea, a kláštory, pomníky a vďaka sprievodcovi sa dozvedeli mnohé historické a kultúrne zaujímavosti. Moje dojmy sa veľmi do pekne, aj pekne zážitky, lebo ja som tam ako v mladosti nebola. Tak som sa preto aj rozhodla, že už mám dosť rokov. A či sa mi ešte asi bude priania, že by som tam odišla, tak som sa rozhodla, keď toto sa mi dalo využiť, že by sme išli, tak som sa razom prihlásila, aj som z išla tam, aj vôbec neľutujem, že som tam bola, lebo sme tam všeličo všeli, videli, veľa tých pomníkov, tých manastírov, vo sme boli, kde tí robili víno, aj naozaj všeličo, všeličo sa dalo tam pekne ho vidieť. Pomník e, Dučiteľ dučiťov, aj Negošov. No. A potom, keď ste sa vrátili domov na tej ceste domov, aké ste mali v autobuse nejaké tie emócie, oplatilo sa tam ísť, lebo okrem toho, že to bol oddych, aj trošku možno namáhavé to bolo. Bol aj oddych, ale boli príjemné chvíle to prežiť tam. A potom v tom autobuse ešte po ceste sme sa dívali, ako sme odchádzali z Trebyňa lebo ešte bolo dosť deň, keď sme vychádzali z Trebiňa, tak sme sa ešte vždy zdývali, e, z toho autobusa a tam je to jedno veľké jezero. Kervo je strašne veľké a hĺbku má až do 15 metrov. V tom jezere, kde oni si to stvárajú, tú vodu ako rezervuár. Tam. Tak naozaj... Nekonečne ho ďaleko vidíte a v tom ostrove na tom jezeri je stojené ostrovo a tam bol istý dom ako manastír. Po návrate do Starej Pazovi sa ženy usilovne pustili do práce, pretože už prvé dva aprílové dni v priestoroch Slovenského domu pripravovali tradičný veľkonočný bazár. V ústretí Veľkej noci verím, že mnohé domáce už rozmýšľajú, ako ozdobia svoj domov, aké dobroty nachystajú a na aký spôsob ozdobia veľkonočné vajíčka. O tom je príspevok, ktorý následuje. Z ponuky rozličných prostriedkov a spôsobov pre farbenie veľkonočných vajíčok Katarína Mikľanová zo Starej Pazovy sa rozhodla v tomto roku použiť prirodzené farby. Využiť vlastne to, čo sa nachádza v každej kuchyni či špajze. Napríklad kurkumu, špenát, cviklu, fialovú kapustu, ale ako hovorí, na to sa odporúčajú vajíčka s bielou škrupinou, pričom sa dostávajú jemné pastelové odtiene. To sme zakrúčili takto. Teraz rozstríhneme toto. Aj vyberieme. Evo. Je síce jemná farba, ale jemná. možno by to ešte potrebovali, aby to dlhšie stalo. Môže, čak vravia, že keď sa takto farbia, že by to odstalo do rana, mm -hmm. že to ešte viac chytí. Ale keď sa ono osuší, ono ostane tá farba. Myslia sa uschnúť, aj potom nie tak vláklo, je. A aj, možne keď by sa bez, ja som myslela, že z tie listočky, keby sa bez tých, bez tohto mrežky polozilo, možno by, to by je ešte lepšie chytilo. A aký je spôsob? Treba to, aby voda bola teplá, aby sa v tom varilo? To sa položí do mlakej vode, uh -huh. aj sa varí 20 minútov. Aj potom sa zhodí zo šporáku, dovka, uh -huh. po aj sa nahá bar dve hodiny, že by stálo. No toto stálo takých dve hodiny možne. A najlepšie vravia, že by to odstálo napríklad aj do rana. To nevadí v tej vode, čo stojí a to ešte vpije potom tú farbu do sebe. Takže vyskúšala som, budeme vidieť, ako to všetko dopadne, ale sa inší ako tieto s farbou. Uh, a njaka mi kurkuma. V prahu si kupime, praško. Prah, evo ja sam to toka tak povijeda dvije litra vode sam dala za tri takje kopcovije veće već je malje ližičke, za jednu veliku ližičku kurkume. A Na mene ste kupili bijele vajička? Bijele. Lebo bi sa tijeto červenja koja vieme vijeme, s farbom farbi, među sa on zle farbi. Mm -hmm. Že tu hitati tu farbu, nje hitja ina zavisi od ljuski. Aj verím, aj toto závisí od ľudsky. Nie, nie ľudská od vajec všetko istá, ale že sa toto jemne farbí, tak jemne aj jemne chytá. A tu máme fialovú teda, tak je kapusta fialová. To je kapusta fialová, je kapusta e teraz ako dopadlo kapuste, uvidíme. Aj to by bolo potrebné, aby dlhšie odstalo. Aj to by že, bolo način, na to, že, všetko, način že je prirodzená farba, môže to myslíc, stať? Môže, môže. Toto zdá sa jemné, modré. Áno. A je to pekné. Evo. Teda zdá sa mne, že to naozaj pekne môže fungovať. A vy ste ešte niektoré materiály prírodné skúšali? Áno, som cviklu. Uh -huh. Urobila. Ona by mala byť červená. Ona, ona by mala byť červená, ale isto je dosť jemná. Lebo... A ah, nebola možne ani cvikla, už je cvikla pri kraji. Ale sa mi zdá, že sa aj to... To tiež bude také pastelové. Všetky, oni budú... všetky budú pastelové farby. Aj máme zelenú, ste skúšali niečo? E, som zelenú, ale zelená sa mi zdala od špenátu. Že bol veľmi, veľmi jemná, že sa mi to nepodarí baš tak som tam dodala troška cibuľovie ľuské. Uh -huh, uh -huh. Ako, to, to bolo... cibuľovým to vieme, to je starý princíp farbenia. To da, kedy ešte aj naše mami robili aj... E, ja som potom, re, idem položiť troška... Toto bude asi hnedé trochu, e. alebo aj so zelen, zeleným... Ako olejovo trochu. Ako olejové, presne e. tak. E. za to, že... Som sa bala, evo vidieť, teda aj lístočky sú tu. Eh. Hlavne to, čo je podstatné, že keď sú tieto prírodné farby, nemusíme sa obávať, že aj keď nám možno škrupina pukne, teda keď sa to o farby, je to prirodzené a nie je Prirodzené, sa čo, nemá sa čo bať, že diecko zja, lebo že nám to uškodí voľačo, neuškodí nám tomu nič. E teraz, keď sa to uschne, sa to môže potrieť ako riadne, že by to malo lesť. A dostáva to automaticky a, inú farbu? Pa trocha bude potom no, ležkejšie aj. Takže aj myslím si, aj keby takto bez mrežičky sa to položilo Želibotný. do vode, možne by potom trocha viac, ale evo, vidíte, závisí len od farby. Toto baš pekne, aj toto s fialovou a... kapuštou baš pekne. No aj vidíte, ako sa osušilo od kurkumy, že je tako žlčie. Mm -hmm. Tak a môže sa aj s višňovým sokom. To by možno ešte, ešte mocnejšie bolo, lebo višňa ako višňa vieme, že má mocnú farbu. Uh -huh. Toto tradičné, vlastne tak ako naše staré mamy robili, vieš, že stále robíte listočky a ozdobujete no, na tento spôsob. Ako... ako, to robíte? Te, Tak to Te ka... Teda vyberieme si listočky, aké sú pekné no, rôzne no, mame, listočki, No, máme listočky, no všelijaké je to što to kaj je taka travka. Nije treba ni, ni, ničim ne potrijem, ali tak, ni, no, tak. tako nije travka. Nije, nemoj ja pomočim. Listok. Uh -huh. Že bi samo malo zalepil. Zalepil, zalepil na majko. E, tak. Aj potom si dam... No, stare je ja, u lahopki. Limonki stare. Ano. tak. To, ak nám zostalo, nemusíme hádzať, využijeme na takýto spôsob. Využijeme na vajcia farbiť, áno. E. Aj potom sa zaviaže. Aj, to aj sa teda zaviaže, to... aj to sa spustí do vode. E. Aj, E to dostaneme práve ten líst, je tu, tu je aj ten. Naša spolubesednička bola ochotná pre toto nahrávanie vyskúšať nový spôsob farbenia vajíčok, ktoré najčastejšie pripravuje na Veľký piatok, po návrate z kostola alebo aj vo štvrtok večer. Bol to tentokrát svoj rázny experiment, z ktorého sa aj sama poučila a ešte poradila, ako aby nám pri varení škrupina zostala celá. Ja vždy kladiem do studenej vode. Aj na veľmi slabý ohem, ak na plyne sa varí, tak ho dám prvo len na málo, že by sa ono postupne hrialo. A už keď sa tak dobre zohreje, potom zväčším, že by sa to dalo do vrenia. Lebo ak stajme sa zväčší, to je, zrazu sa hreje, aj tedy vajcia popúkajú viac. Mm -hmm. Ale keď sa postepeno aj do studenej vode, aj o Aby boli lesklé, vajíčka sa po vyschnutí a vychladnutí trú olejom a pekne uložia do košíka, najčastejšie ozdobeného zelenou trávou. Tam počkajú veľkonočnú nedeľu, lebo sú neodmysliteľnou časťou tohto sviatku. Na nich si pochutnáme, ale aj každému z lásky darujeme. Je pôstne obdobie a my si teraz vypočujeme príbeho Jonášovi. Dôstojný pán biskup Jaroslav Javorník pri svojej návšteve v Starej Pazove kázal práve na túto tému a symboli z príbehu aplikoval na dnešný svet. Hovoril o tom, že to, čo sa stalo Jonášovi, že má veľký odkaz aj pred dnešok, a že sa každému z nás môže stať práve to, čo sa stalo Jonášovi. Ja som dnes pripravil pre vás knihu Jonáša, ako tu dnešný pán Senioraj už jej prečítal prvú kapitolu, je to dobre, taký úvod. Jonáš nám je veľmi dôležitý, kážem ho aj po iných cirkevných zborách, lebo teraz v zboroch, teda v pôste, si potrebujeme vidieť, čo Jonáš, kniha Jonášova, Duch Boží, cez neho nám chce povedať. A má čo povedať pôstnej dobe. Pretože Jonáš je prototyp proroka, alebo povieme kniaza, alebo povieme kresťana každého, ktorý je neposlušný. Dostal jednoduchý rozkaz, aby odišiel do Ninive, do pohanského mesta, ktoré malo 120 tisíc obyvateľov v tom čase. Jednoduchý rozkaz ako prorok, aby odišiel povedať, že pokánie činte. lebo tá nešľachetnosť prišla až ku mne, hovorí Boh. Boh nám týmto ukazuje, že nie len my, kresťania, pokrstené deti Božie, sme v Božích očiach milí, ale v nás miluje, ale miluje všetkých, bez rozdielu. Teda prorok je zaujímavé, že je poslaný nie k židovskému národu, ale pohanom, ktorých oni jednoducho židia, proste si nevážili, chápali ich ako menej cených. Oni hovorili, my sme vyvolený národ Božia, to sú pohania však. Ale cez Jonášovu knihu nám Boh už v už starej zmluve ukazuje krásne nevenie, že Boh má všetkých ľudí rovnako rád. Chce zachrániť každého jedného. Jonáš, samozrejme, on bol fantastický náš prorok v Izraeli. Všetci ho chceli, obľúbený bol, lebo kázal o rozmnožení či rozšírení teritórií Izraela, kázal krásne veci, viete to? vedeli jej voľa kedy v starej antike, že keď prišiel posol, ktorý niesol zlú správu, čo s ním urobili? No, zabili ho však. A preto prorok, keď má kázať krásne veci, tak sme všetci krásni proroci, všetci sme super farári. Aj biskupy, aj seniory, keď chceme povedať krásne veci, ktoré ľudia chcú, ktoré ľudia chcú počuť. Aj si užíval túto slávu. Izrael zrazu dostane iný pokým teda dostane niečo, čo dotedy nemal, lebo i ona žije v preklade v hebrečine holub. On je dnešný, e, on je pokojný, bojazlivý možno svojou povahou však. Už samotne, samotný názov, názov hovorí meno však o ňom, teda povaha mu je holub. Ale takýto prorok dostane Rozkaz od Hospodina a keď dostane rozkaz od Hospodina, tu nie je možné ľavo alebo právo. Čo robí Jonáš? Jonáš nám ukazuje na svojom živote svojim príbehom, ktorý dnes vyrozprávame a ktorý si vyložíme a chceme vyčerpať všetky myšlienky, čo nám Duch Boží dnes hovorí. Jonáš nás naučí svojim životom, že od Boha možno bežať, ale nemôžno ujsť on si rozhodne v svojej hlave, že aj keď pochopil a vedie veľmi dobre, čo to znamená odísť do Ninive, presne rozumel rozkaz. On, ako sme počuli aj čítanie z dnešného pána seniora, on tam proste povie, že se namierí si do Taršišu. Taršiš to nám nič neznamená. V tom čase Taršiš je kraj sveta. Taršiš je na Gibraltáre, v Španielsku, Mediterrán, teda Sredozemné more v tom čase nevedia za Ameriku. To je kraj sveta. Jonáš si myslí svojou ľudskou myšlienkou, že on môže ujsť od Boha, že on jednoducho to bude všetko ignorovať a namieri na kraj sveta odinť. Ale nie je možné ujsť od hospodina. My to poznáme cez mnohé iné prípady a vôbec myšlienky Biblii, keď a čo by som mal krídla ranej zory, teda rýchlosťou svetla, povedané, čo, aj keby som hoci kde ušiel, aj tam si ty, hospodine, na každom mieste. On je. Jonáš nemôže pochopiť svojim ľudským umom, že Boh je stvoriteľom celého kozma, univerza. Všetkých svetov viditeľných a neviditeľných. On beží, bežať, myslí si, že to riešenie. Tu sa môžu mnohí nájsť, znaďme sa aj my. Koľkokrát sme bežali od hospodina. Vieme veľmi dobre, čo máme robiť. Každý človek niekde hlbký v srdca, svedomým, tichým hlasom vie, čo je dobré a čo zlé. A keď robí zlé, vie, že robí zlé. Len to ignoruje, alebo to posúva. To robí Jonáš. Ukazuje nám našu po, proste, prírodzenosť. Ukazuje, ukazuje nám, ako sme zasiahnutí dedičným hriechom že chceme bežať od hospodina. Spamätajme sa na jedného iného, ktorý bežal, ktorý sa skrýval. To viete. Vo večernom vánku sa hovorí v Biblii, však sa hospodin prechádza rájom a Adama a Eva sa skrývajú. Prečo sa skrývajú? No pretože zrešili. Bežia aj oni. Oni sa skrývajú od hospodina. Vedia, že pobobrali veci. Presne tak. Hriech rozdieluje človeka od Boha. A Jonáš je neposlušný prorok. V tomto prípade neposlušný tá neposlušnosť, že v myšlienkách má len jedno namierené, že ujsť od hospodina, proste odísť. Čo sa od neho vieme naučiť ešte? Keby sme si geografiu, zemepis trošku všimli, tak on beží z Jeruzalema. Ide najprv na pobrežie, teda z výšky padá, klesá nižšie a nižšie, prichádza na pobrežie, ktoré je svetová hladina more nula, povedzme, však v, v tejto geografii, v zemepise. Tam nasadne na loď a potom tou loďou jasne chce ujsť. Ale vieme, že ako sme počuli čítanie, vyhodia ho von, dokonca sa pohania, sú tí ukázaní v Jonášovej knihy, že pohania sa modlia pohania dokonca ho upozorňujú. čo si to porobil. Koľkokrát z nás neveriaci ľudia zahambia v mnohých veciach. Niekedy sa nemáme s čím pochváliť, lebo nie sme za chválu. A Jonáš sa nemá s čím pochváliť, keď ho pohania, ktorí sú na tej lodi, nie sú ani, nepoznajú živého Boha a hovoria, čo si to urobil. Hodia ho do mora, lebo on vie, že Tie veci pobobral, dokonca tam losujú, vťahajú los. Los je, v starej zmluve je los Božia vôľa, pozor. Mali to aj naši predkovia, ja viem, moji prastarí rodičia mali tri sálaše, tri céry mali, tak keď zdelili majetok, tak podelili všetky, všetok majetok na tri ro, ro, rovnaké časti a potom dali tri losky, aby si céry ťahali každá jednu los, aby náhodou... Nebolo, že otec alebo matka jednej dcera alebo druhej dala nejaký lepší sálaž, ktorý si myslí, oni si myslí, že je lepší však. A ktorý si vytiali, to bolo Božia voľa. To je los, to ste si vytiali. Bolo to, naši predkovia to vytiali z tohto. A staroveku toto bolo bežná vec. Vťahajte los, na koho los príde, kvôli tomu sa strhla búrka, ktorá nám ukazuje, že hospodin je nielen stvoriteľ všetkého okolo nás, ale aj ten, ktorý naviguje toto všetko. Hospodín dal, strhol búrku, rozkázal, aby sa búrka vytvorila. Tu sa nám ukazuje v tej geografii, že nakoniec sa dostane Jonáš kde? Prehltne ho ryba a dostane sa na samý na no, samé ďalej nemá kde padať. Predstavte si človeka, ktorý zaťažený hriechom beží od hospodina, padá, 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 klesa, nakoniec spadne tak nízko, že nemá kde padať. Poznáme to zo života? Poznáme. Keď človek odíde do drog, alebo niečo si zničí život tak hlboko, kde? Nemá kde viacej padať. Potom sa už môže len odraziť hor. A predstavte, toto sa stane s Jonášom, že tam pán Boh ho musel ťažkou školou priviesť na samé dno mora, aby si tam uvedomil, vstúpil do seba, robil pokánie, tú modlitbu, ktorá je fantastická. My tu nemáme času na to, aby sme ju prebrali. Čítajte si ju doma, meditujte nad ňou, dajte Duchu Svetému, aby prehovoril cez túto modlitbu, čo si človek taký, ktorý tak ďaleko odišiel, tak nízko spadol, čo si v sebe myslí. ako musí sa znovu postaviť na nohy? Je tu Učitá si metafora fantastická, že jedine Jonášovu knihu Ježiš cituje, pozor. A preto si ju veľmi vážime. Oci mali len 4 kapitoly, veľmi krátka je prečítať ju takto. Ona všetko v sebe má. Ježiš Kristus ju cituje. Že ako Jonáš bol vo veľrybe 3, a 3 noci, tak bude syn človeka. To je parabola, to je metafora, ktorá sa vracia zo starej zmluvy, prechádza do novej zmluvy a už Kristus hovorí, v starej zmluve vám bolo ukázané, že syn Boží stane z mŕtvych na tretí deň. My v viere šiobestnej kresťanskej vyznávame na tretí deň teda presne toto, že stane z mŕtvych. Prečo? Lebo ho hospodín nenechal v ríši smrti. Výťazstvo nie smrť. Výťazstvo nie e, prehra. A Kristus toto cituje. Cituje, že Jonáš, ten predobraz sa zopakuje. A tak sa je zopakoval. Na tretí deň stál z mŕtvych. Ježiš Kristus. V jeho víťazstve. Máme naše víťazstvo. A preto Jonáš, mám tu ešte jednu spojitosť, to, čo hovoríme v dejinách spásy, že Jonáš sa zastavil, odišiel do prístavu, lebo chcel loďov ujsť. Prichádza tedy v tom čase <coughs> historickým mestom, proste začiatkom kresťanskej misie, my vieme, že bola Jopa. A tu nás sa spomína Jafa. To je isté mesto, len sa inak volá. Istý prístav. Predstavte si teraz toto, že práve v tomto prístave sa aj s Petrom a Cornelius a tak ďalej sa stáva to, že Peter dostane videnie, že nielen Židia, nielen len vyvolený národ Boží, ale všetci budú spasení. Tam sa na tom istom mieste neskôršie stáva počiatok pohanskej misie. A tu, kde prišiel taktiež aj na tom istom mieste, kde Jonáš chce ujsť, kde dostal rozkaz, aby pohanskú misiu robil. Vidíme dve veci na jednom mieste od veľmi e, časové, rozličnom čase teda, ale na istom mieste. Pán Boh takto nám ukazuje, ako on všetko plánuje. My to nemôžeme plánovať za 80 rokov, za 100. Ale cez 2000 rokov, 3000, on toto naplánoval. podobné niečo máme za Abrahamom, keď obetoval svojho syna Izáka. Viete, kde ho obetoval? Kde? Na hore áno. Ale ktorej hore? Čím viete si toto? Predstavte si, že toto nie je dokázané, ale veľmi blízko je tomu, aby sa to dokázalo. A ja som presvedčený, že to ukážu kedy, tedy, ak sa to bude vôbec môcť dokázať. Na istej hore, ktorú my voláme Golgota, na brehu, na vyvýšenine, Predstavte si, že toto 2000 rokov sa stáva pred Kristom a potom na tom istom mieste Kristus, syn Boží, je obetovaný. Tam, kde Abrahamovi povie, aniel príde a povie, neobetuj svojho syna, nesmieš ťa chcel vyskúšať. Tam máš baránka. Zarež baránka. Na tom istom mieste o 2000 rokov Boh obetuje baránka nevinného Ježiša Krista, svojho syna aby sme my mali večný život a spasenie. To je taká mocná myšlienka, to je také e, fantastické, keď zistujeme, že cez starú zmluvu prechádzame do novej a takto Boh plánuje, aby nám cez mnohé generácie ukázal fantastické veci. jar sa teda začala, aj padničky down zvestujú, že sa začína nové ročné obdobie a že sa blížia veľkonočné sviatky. Všetko vôkol nás pomaličky rozkvitá a láka nás von. Práve tak pekne je aj v Staropazovskom parku, kde končíme toto dnešné vysielanie. Prajem vám pekný zvyšok veľkonočnej nedele a príjemné nadchádzajúce dni a prípravy na veľkonočné sviatky. Dovidenia.